Ahojte. Novinka tohto leta, cyklobus z Nitry. Prídeš, odložíš bicykel do tohto prívesu a pohodlne sa odvezieš na Bojnú a Duchonku, kde si môžeš vychutnať napríklad aj hradisko Vali, Panskú Javorinu, Bezovec, Tematín či výlet Ovcohorná Dolná. Vstupenky sú limitované, preto si zarezervuj svoje miesto pre tento unikátny zážitok čím skôr. Viac info na www.vizitnitra.eu.